Jedna z legitímnych otázok, ktorú sme si kládli, keď sme sa rozhodovali o Helios One, je, či je tá správna doba na to, aby sme prišli s produktom typu Helios One. Helios One je aplikácia, ktorá posúva používanie softvéru niekam inam do oblasti webového prostredia. Poskladali sme projektový tím, ktorý má skúsenosti s ekonomickými aplikáciami. Sú tam vývojári, analytici. Helios One je jednoduchý, intuitívny produkt, ktorý pokrýva všetky ekonomické procesy, samozrejme v súlade s platnou slovenskou aj českou legislatívou. Používateľom je majiteľ firmy, ktorý nemá čas nad informačným systémom dlho premýšľať. To znamená, že si sadne, chce si spraviť hneď faktúru a hneď vidieť svoje prehľady. Pokiaľ si zákazník zmyslí, že chce mať niekde na jednej strane fakturáciu súčasne s číselníkom firiem, tak vieme takéto riešenie spraviť. Aplikácia Helios One vychádza z pôvodnej aplikácie eSpin, akurát s tým rozdielom, že namiesto technológie JSP a frameworku Strac celé riešenie je posadené do portálu. Pre koncového zákazníka vieme namiešať také funkcionality do programu, ktoré on požaduje. Jako tester Helios One zkouším, zda veškeré údaje jsou zadávány do programu intuitivně a pro uživatele jednoduše. Zda jsou veškeré výpočty prováděny korektně a správně, jako je výpočet DPH a zaokrouhlování. Jsem z Čech a testuju, jestli Helios One funguje tak, jak má. A tak testuju a testuju. Musím umět udělat nějaký doklad a teďka vidím, jestli se to chová podle svého očekávání, jestli to je jednoduchý, abych sám přišel na to, jak se to má chovat. Jestli tam nevznikne nějaká chyba někdy, když vybírám něco z číselníků, zadávám nějakou hodnotu, musím dát vědět zpět, jako, co jsem zjistil. Někdo to odzkoušet musí, no. Aplikácia je testovaná v používateľskom rozhraní, to znamená, pozerám sa na ňu očami zákazníka. Som akýmsi mostom medzi zadávateľmi a programátormi, to znamená vývojovým tímom. Ak ste začínajúci alebo malý podnikateľ, tak máte tendenciu hľadať riešenie softvéru, ktoré je nenáročné na prvotnú investíciu. Potrebujete mať flexibilitu používania rovnaké databázy alebo rovnakých údajov. Takže pracujete aj z kancelárie, aj z domu, aj z dovolenky, ak sa dá. Jedničkou můžeme označit určité vyspělé technologické řešení, jako je tomu v automobilovém průmyslu Formule 1. Nyní si s jedničkou docela jistě budeme spojovat i nový software Helios One. Jsem rád, že tento software právě přibyl do skupiny Helios, protože představuje současný trend v ERP řešeních a to jsou cloudová řešení. Osobně si myslím, že je to produkt, který nám přinese velkou změnu. Helios One je nejen o nových technologiích, ale také o novém přístupu k zákazníkovi, možná o novém obchodním modelu a samozřejmě také o nové marketingové komunikaci. Výsledkom projektu je Helios One. Aplikácia, ktorá je dostupná na internete pre každého, kto sa prihlási. Obsahuje základné ekonomické agendy ako podvojené účtovníctvo, banku, pokladňu, DPH, sklady, fakturáciu, majetok a podobne. Najmä rozlietaní majiteľi a ľudia, ktorí sú často na cestách alebo potrebujú robiť z domu, prípadne od zákazníka, pre nich je to určite veľká výhoda. Helios One je síce krátke slovo, ale je v ňom istá symbolika. Ak hľadáte riešenie, ktoré je možné využívať odkiaľkoľvek, tak ste ho našli.